Nebávam ich predstavovať, 5 vzácnych ľudských darov. Dnes pôjdeme spolu objavovať zázraky prírody, zvládneme to hravo. Vďaka tebe môžem cítiť kvety, vďaka tebe spoznám koláč mojej tety. A ten tretí, keď zazvoní ráno budík. Ďakujem vám všetkým, moji kamaráti, ak vás nikto nemá, dúfam, že sa mu vráti. Čuch, chuť, zvuk, zrak či mat, ste nenahraditeľný, to je fakt. Čuch, chuť, zvuk, zrak či mat, ste nenahraditeľný, to je fakt. Ten tretí, keď zazvoní ráno budík, pripomenie štvrtému, že treba rozlepiť viečka. Vidieť